Dobre som to pochopila. Ja som nikoho nemenoval. Dobre. Ani film nikoho nemenuje. Ďakujem. Útok sa nestal, ja ver. Dobre, teraz veľmi pekne poprosím pána Kramára, ktorý sa naozaj vôbec nepodobá na bývalého premiéra Mečiara, ale tak ho dobre zahral, že som pociťovala také mierne déjà vu. Môžete pokojne aj z miesta sedieť, ako vám je lepšie. Ja nie som zvyknutý takto. Nech sa páči. Som mal konečne šancu. Dobrý deň. Som zvyknutý zdraviť, dobrý večer. Bo väčšinou večer hrám a našťastie mám úplne vypredané. Bohužiaľ, tu sa mi to nestalo, je mi to ľúto a som rád, že nie som politikom, lebo keď sledujem to vaše politické divadlo, je to otrasné. Ten, čo reční, toho nikto nepočúva. Predstavte si, že by som ja neprišiel do divadla, kde ste si vy zaplatili vstupenku. To by asi nešlo. Vy ste si vybrali toto povolanie, ste politici, platení z našich daní, my sme vás volili, či už tých, alebo oných, či už tých lepších, horších, to je jedno, ale podľa mňa vašou povinnosťou za to, že berete plat, by ste mali sedieť v tom parlamente a počúvať toho, čo rozpráva, aby ste vedeli potom, čo volíte, čo nevolíte a k čomu dávate hlas, čomu nedávate hlas. Ďalšia taká moja skúsenosť je, keď to sledujem teraz, tú politickú scénu, stalo sa zvykom, že politici neodpovedajú novinárom. Chovajú sa dosť arogantne. To môžeme my herci to môžeme. My sme platení z honorárov, za divadlo, od normálnych ľudí, ktorí si kúpia lístky. Nie sme platení od daňových poplatníkov a z daní. Nás všetkých, čo niečo robíme. To znamená, vy politici, vy máte psiu povinnosť, podľa mňa, odpovedať novinárom, či už sú vládni, alebo protivládni, alebo akýkoľvek, z akéhokoľvek hniezda. Nesmú byť obviňovaní, lebo novinári sú vlastne, to sú naše ústa. Oni sa pýtajú za nás. Takže vy ste povinní im odpovedať. Si myslím. A takisto ste povinní sedieť v tom parlamente a nevyhovárať sa. A takisto ste povinní hlasovať. Podľa mňa zdržal som sa, neviem, či tam vôbec má nejaké miesto. Ak má, asi má, ja nie som právnik, tak má to asi dôvod. Ale podľa mňa by ste mali mať ten charakter v sebe a vedieť sa rozhodnúť, či áno, alebo nie. Takže to zdržal som sa je veľmi albistické a je to politikárčenie, ako sa tomu hovorí teraz. Takže sa nedá hlasovať, lebo sa zdržíme. No, tak toto tak tej politike dnešnej. Ja sám neviem, čo vám mám povedať. Všetko som už povedal rôznym novinárom, vo všetkých novinách to vyšlo, všelikade ešte aj vyjde. Ja sa nechcem zaoberať politikou, ja si chcem robiť svoju robotu. Ako väčšina z nás v tomto štáte, slovenskom, krásnom, kde sme si nepriatelia, uvedomte si to, sme si nepriatelia my sami sebe. Už nemáme Čechov. Už sa nehádame s Maďarmi, máme ich vo vláde. My sa nehádame s nikým. My sme si sami sebe nepriateľmi. My, Slováci. Takže už sa neobviňujme, alebo neobviňujme druhých, že nám škodia. My sami si škodíme. Tí škodci vychádzajú od nás. My si ich volíme, či už takých, alebo onakých, ale my sami si škodíme. Ja som veľmi rád, že tento film vznikol. Počul som aj také, že to zase, to by som ešte chcel veľmi povedať, na to musím myslieť. Ja som tu sám za seba, nie som tu za žiadnu politickú stranu. Neplatí ma Šoroš, neplatí ma mimovládky, nikto ma neplatí. Ja som tu len sám, je to moja občianská odvaha, aj povinnosť možno. Bol som pozvaný, ďakujem pekne za pozvanie, že mám tu šancu tu niečo povedať. Takisto mám také déjà vu, lebo v 86. som bol takisto pozvaný, aby som na zjazde SZM niečo povedal. To bolo 3 roky pred revolúciou. 12 minút som rozprával, potom bola zastavená celá diskusia a boli vyzvaní všetci, čo budú diskusovať, aby dali svoje príspevky, aby ho odovzdali. To bola perestrojka. Všetci sme, teda nie všetci, ja som tomu uveril. 3 roky predtým. Viete, čo sa stalo? Odstrihli mi telefón. Rok som nesmel pracovať. V divadle som hral, v televízii púšťali moje staré veci, takže všetci si mysleli, však on zarába. Nie, nezarábal som. Iba plat. A v divadle bol vždy malý plat. To bolo tak na cigarety. Rok som nesmel robiť. Takže všetko toto naše vystupovanie, keď nás
žiadate, aby sme my tu ako populárne tváričky rozprávali. My siahame na dno a ideme do niečoho, nevieme, čo nás čaká. Možno zajtra budeme mať kontroly, dneska je to bežné. Dneska sa tu vyzýva občianske odvahe a povinnosti ukázať na toho, kto kradne. Keď ukážeme, stane sa to, že ten, čo ukáže, má problémy a ten, na koho ukážeme, čuduj sa svete, zrazu má kontrolu, ale nič sa nezistí. Nič sa nezistí. A keď sa zistí a potom je tam nejaký prokurátor, tak ja neviem, je odvolaný, alebo čo je tam druhý a zrazu sa zistí, že sa nič nestalo. Je to čudné. Čomu máme veriť? Ja mám ženu právničku, s bývalým ministrom som si týkal spravodlivosti, s dnešnou ministerkou, ja mám byt v tom istom dome, kde býva, takže ju môžem stretnúť kedykoľvek. Pánovi prezidentovi sa možno dostanem, keď budem veľmi chcieť, tak do týždňa. A napriek tomu sa nedovolám spravodlivosti. Mám rôzne kauzy, kde sa súdim, ale napriek tomu, aj keď vyhrám, aj tak nič nezískam. Je to zvláštne. Čomu má veriť bežný človek, ktorý nemá peniaze, ktorý nemá manželku, právničku, nedá sa, nikam sa nedovolá, ničoho sa nedovolá. Čomu má dnes veriť bežný človek? Ja fakt neviem. Je to pokrivené. A to pokrivenie začalo hneď na začiatku, podľa mňa. O tom je tento film, ktorý uvidíte. A som veľmi rád, že vznikol. A pán Mečiar v televíznej debate povedal, že je to zvláštne, to asi nebude náhoda, že vznikol film, že pán Budaj dal nejakú na amnestii, aby sa zrušili a že to všetko ide ruka v ruke a že to niekto niekde vzadu režíruje. Nie je to pravda. Tento film, pokiaľ viem, sa chystal veľmi dlho. Veľmi dlho sa proti nemu snažili isté kruhy, aby sa nenatočil. Zmenil sa scenár, menilo sa obsadenie. Ja som nemal hrať tú postavu, ktorú som hral vôbec. Nakoniec mi prischla. Som rád, že tento film vznikol a som rád, že opäť sme sa presvedčili, že umenie má veľkú silu. Nezabúdajte na to, páni politici. Umenie má veľkú silu. Tá vlna sa zdvihla. No. Dúfam, že sa stane niečo. Je jar, obliekol som sa tak jarne. Dúfam, že mi to miestny návrhár kostýmový prepáči, že mám biele gate, lebo vy už máte tu aj návrhára kostýmového. A na záver ešte takú pikošku, aby som to odľahčil celé. Tento film, keď sme tu robili, ako bolo povedané, vďaka veľkorysosti pána Danka, stáli sme s Jankom Grešom, ktorý hrá prezidenta v tomto filme, na chodbe a prišiel taký pán a travím. Ja som ani nevedel, kto to je. To je tiež zvláštne, vy politici, keď prídete do politiky. Ja to robím 50 rokov, od 6 rokov, tak už vlastne 52, ale kamkoľvek prídem, sa predstavím. A vy politici ste tam pol roka, už sa nepredstavujete. Máte pocit, že vás všetci poznajú. Nie, nepoznáme vás. My to nesledujeme. My to nechceme sledovať. My chceme mať od vás pokoj. Takže buďte láskaj, keď niekam prídete, predstavte sa, napriek tomu, že vystupujete v televízii, je to slušnosť primárna. Prišiel jeden pán a povedal, zdravím. Tak som vám to tu vybavil, aby ste tu mohli točiť. Dúfam, že o pár rokov nebudete natáčať film o mne. Tento pán, keď odišiel, som sa spýtal, Janka, kto to je? To je pán Danko. Ešte nebol kapitán, teda. Ani modný návrhár. Ja chcem len povedať, že nie je to veľa času neuplynulo, odkedy sme sa takto stretli s pánom Dankom a myslím, že na výbornú jednu frašku už námed dal. Bude to pekná fraška, ak to budeme točiť. Už teraz mi je ľúto toho herca, ktorý bude sa musieť učiť tie dlhosiahle monológy o ničom. A tie zvraty, neskutočné novoslovenské zvraty. Takže a na záver úplne, som rád, že tento film vznikol. Viete prečo? Lebo je to také, ja neviem, či to je poďakovanie, odmena, alebo čo ja viem, čo to je. Ale také pánovi Mečiarovi taký odkaz, že ďakujeme, že ste nám ukradli Kolibu, nám filmárom. Kolibu, kde vznikol film napríklad Korzo obchod na Korze, ktorý, to je Oscarový film, ale to asi tým hnedým košielám, čo sedia v parlamente, nič nepovie.
aj ten by ste im mali premietnúť. Bohužiaľ, nie sú tu, nevidím ich. Nič. Dostala sa veľká špína do politiky, do tohto nášho každodenného života. Treba ju vyplieniť. Niekde na začiatku sa stala chyba pri vzniku tohto pekného slovenského štátu, ktorý ja mám rád, napriek tomu, že v českej televízii hovorím po česky a že mi to vyčítajú. Ja som Slovák, učím ich tam aj slovenčinu, nebojte sa, hrám tam slovenské divadlo aj. Takže ja ju mám rád, túto našu krajinu. Nepokazme si ju. Na začiatku sa stala chyba. Postavilo sa to na krvi, na ubližovaní, na nespravodlivosti. Teraz je možnosť to možno napraviť. Ja držím palce, aby sa tak stalo. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem pánovi Kramárovi za tieto ostré slova. Ja ľutujem, že tu nie sú viacerí kolegovia, ktorí by si to vypočuli. Možno by to viacerým prospelo. My, čo sme tu, u nás búchate na otvorené dvere, ale nevadí nám to. Chcem zareagovať na to. Vy ste hovorili o tom, že ste v 86. teda vystúpili na zjazde SZM a že o 3 roky bola revolúcia a odstrihli vám telefón. Ste sa pýtali tak rečnícky trochu, že čo môžete očakávať od tohto, keď ste teraz prišli sem. No, vám garantujem, že vám nikto neodstrihne telefón, lebo máte bezdrôtový, predpokladám. Takže to vám viem garantovať, ale... Môžu mi ho napichnúť. No, to bez pochyby. To už asi aj máte. Ale možno o 3 roky bude nejaká revolúcia a možno o 3 roky nakrútite film zase o inom dianí, lebo tu sa toho naozaj deje veľmi veľa. O niektorých veciach viete, o niektorých nie. Prepáčte, aby som ešte som pár vecí aj zabudol, lebo veľa toho mám v hlave, aby som tu mohol rozprávať, dlho som dosť nahnevaný. Ale chcel by som upozorniť, že tá revolúcia prišla, začali ju študenti, pridali sa herci. A ak viete, tak sa chystá opäť nejaký pochod študentský. 18. apríla. Študentský pochod. Takže pozor na to vy. Pozor na to. Je tu veľká vlna odporu, je tu veľká vlna nespokojnosti. Dejú sa tu fakt škaredé, zlé veci. Ja viem, že je demokracia, že zase príde jar, zase sa budeme tešiť z toho slniečka, ale napriek tomu chceme naozaj... Ja sa nechcem zaujímať o politiku. Nechcem sa tým trápiť. Ja budem rád, keď vy prídete za mnou do divadla. Ja nechcem sem chodiť do parlamentu. Ja nie som hrdina, ja nechcem byť na barikádach a v každom prípade nechcem vstúpiť do politiky. Som tu len sám za seba, za nikoho iného a možno za tých 80 000 ľudí, ktorí podpísali túto petíciu. A ešte by som chcel povedať, bol som raz prítomný nejakého hlasovania v Národnom divadle a dali sa tam 3 veci. Za jednu som absolútne súhlasil, s jednou som nebol rozhodnutý a jednou som absolútne nesúhlasil. Takto sa nedá voliť. To je nezmysel. Neviem, ako to tu máte nastavené, ale nemôžete voliť v balíčku. S niečím súhlasíte a s niečím totálne nesúhlasíte. Ako sa máte rozhodnúť? Zdržať sa, ale to je práve, tam sme a už sme zase mimo. Zase sa nikam nedostaneme. Podľa mňa by sa malo hlasovať vždy len za jednu vec. Nič k tomu neprifarovať, lebo tam je ten pes zakopaný. Ako sa mám rozhodnúť, keď s jednou vecou súhlasím, s jednou nie? Ja chcem podporiť jednu vec, ale druhú nechcem podporiť. To znamená, neviem si to predstaviť, ako to máte nastavené. A chcem len povedať, ak niekto tvrdí, že sa to nedá zrušiť, nehnevajte sa na mňa, tak potom máme zlé zákony. Čo máme zlé zákony, lebo sa tu dejú strašné veci v mene zákona. A ak najvyšší súd to môže alebo nemôže zrušiť, tak máme aj najvyšší súd. Asi ho máme zlý. Asi máme zlý. Tie zákony vymýšľajú ľudia, to nikto od nikadeľ nepriniesol. My sme si ich vymysleli a ak sa niečo zlé stalo, ak sa už o tom natočil film, napísali sa knihy, všetci to vieme, tak sa to asi stalo. Skutok sa stal, treba ho riešiť, nie že nestal.